Srdečne vás pozdravujem a vítam vás pri kolektívnom výklade. Tentokrát to bude kolektívny výklad na tému, čo si priťahuješ, čo sa k tebe blíži, alebo čo pozitívne príde do tvojho života v nasledujúcom období. Takže pripomínam, že sú to kolektívne výklady a pozrieme sa na výklad cez veľkú tarotovú arkánu, pretože jej posolstva sú najsilnejšie. A pozrieme sa na to, čo si priťahujete do života, čo k vám príde. Časovo do tých 3 mesiacov, takže ja by som to súhrne nazvala, čo sa stane do 3 mesiacov. Takže poďme sa na to pozrieť. Aké kolektívne energie tu máte? Takže prvá kolektívna energia je pustovník. Takže je to v podstate kolektívna energia, ktorá opisuje vaše vnútro, vašu dušu, ktorá sa cíti v niektorých aspektoch ako keby osamela. Môže sa to týkať aj vzťahov, ktoré máte. Môže to označovať, že sa cítite buď vo vzťahu sám, alebo nepochopený, alebo v tom živote. Čiže hľadáte cestu, hľadáte ako keby také osvietenie. A práve cestou toho vnútorného osvietenia, pretože ako vidíte na tejto karte, je tu pustovník, ktorý si svieti svetlom, tým pomysleným svetlom, ale v skutočnosti je to jeho vnútorná žiara jeho duše, ktorá sa prebudza v týchto situáciách. A v podstate práve týmto sa dokážete posunúť ďalej, pretože ďalšie karty vo výklade hovoria, že vy to zvládnete, vy to dokážete, máte na to tú silu, máte na to tú energiu. Je to aj ukončenie nejakých karmických cyklov alebo niečoho, čo bolo v minulosti také ťažšie a vy ste to zvládli, vy to zvládate a zvládnete to. Je tu nový začiatok, takže ten naozaj predznamenáva mnoho aktivít, mnoho nových vecí, nové informácie, možnosť nových vzťahov. Je tu magic, môže sa to týkať nejakého muža, ktorý k vám príde, nejakej osoby, ktorá vám dá nejaké učenie, nejaké rady. A takisto sú to vaše skryté schopnosti, je to vedieť prepojiť telo, ducha a dušu do tej istej roviny. Čiže naozaj tu sa vám odporúča využívať všetky svoje aj skryté schopnosti, objaviť ich v tom svetle vnútornom, v ktorom ste, alebo v tom stave, v ktorom sa nachádzate, že hľadáte tú cestu. Takže vy nájdete tie vaše skryté poklady ukryté vo vašej duši. A takisto sa vám tu radí umiernenosť a je tu cisár. To znamená, že tu treba naozaj urobiť poriadok. Poriadok v myslení, poriadok v živote, zbaviť sa všetkého toho, čo vás blokuje, čo vás obmedzuje. Môžu to byť ľudia, situácie. Čiže naozaj, čo môžete vyriešiť, vyriešte. Naozaj tou pragmatickou a chladnou hlavou a stanovte si nové ciele. Opäť tu máte vnútornú silu, to znamená, že dokážete pokoriť, tak ako to vidíte na tejto karte, tie nejaké nepriazne alebo nejaké blokujúce energie a dokážete si s nimi poradiť práve cez tú vnútornú energiu, ktorá sa vám rozžiaruje a otvára. A na konci výkladu je slnko, čo je absolútne fenomenálna bravúrna karta, ktorá naozaj hovorí, že vy ste to slnko. Slnko máte v duši, slnko máte v sebe. Je to tá vaša krásna iskrivá duša, ktorá sa prebudza a ktorá vďaka týmto situáciám sa učí, dochádza k jej rozvoju, rozmachu a bude vám pomáhať. Takže naozaj vás do tých 3 mesiacoch čakajú skvelé nové začiatky, tak by som to povedala. Ešte si doložíme anielské karty, aby sme videli, čo vám chcú k tomu povedať anjeli. Takže zamiešame si a vytiahneme si zo pár anielských kariet, aby sme videli a počuli, čo vám a akí strážni anjeli chcú k tomu povedať, aké posolstva. Takže vidím, že už aj padajú nejaké karty, takže ešte si doložíme ďalšieho. Takže máte tu strážneho anjela Pagiela, ktorý naozaj hovorí, aby ste pracovali na naplnení túžob vášho srdca. Takže naozaj speje to k tomu, aby sa tie vaše sny stali skutočnosťou. Máte tu Fauela, ktorý hovorí presne o tom, ako som hovorila v predchádzajúcom výklade. Odpustite a uzavrite minulosť. To je uzdravujúce, to je povznášajúce a to je smerodajné. Zuriel, strážny anjel Zuriel vám odkazuje na správne rozhodnutie. A ešte ma to ťahá k nejakým kartičkám, takže dáme si ešte také 2.
čo vám chcú povedať. Je tu Gabriel, ktorý hovorí, že máte komunikovať správne, múdro a dôrazne do tej budúcnosti. A Haniel, spoznávajte, obdivujte všetko krásne. Takže naozaj všimajte si tie pozitívne aspekty nielen vo sebe samom, nájdete tú krásu predovšetkým v sebe samom a nájdete ju aj okolo seba. Takže ste na dobrej ceste, vytrvajte, verte si, buďte odvážni a sám sebou. Držím vám všetkým palce, prajem všetko dobré. Ak by ste chceli osobný výklad, tak ma kontaktujte cez moju facebookovú stránku, ktorá sa volá Výklady kariet Tarot Zuzana. Želám vám všetko dobré, majte sa pekne.